Čaute ľudia, v tomto mám prvom videjku idem natáčať Avatar World YouTube. Pridám ešte zvuk. Uvidíme, ako to dopadne v tomto videu, neviem, čo budeme robiť. A nezabudnite dať like a odberiť toto video. Mne zase to oko, pamätáte? Čo? To oko, proste, to oko, čo som teraz na shorty ukazovala. Nie, to oko, idem tu. No, to neviem, čo budem najlepší. Hej, som vyskúšala, mám to do potravinách. Tak si ešte musím nakúpiť jedlo do chladničky. Toto ok. Potom si dám asi to oko si dám. Až potom asi si dám. To si začal došli. Ukážem vám jedno, počkaj. Kde to je? Ten krásny glas. Nie. To je dobré. Si dám viacej. Toto. Matička, počkaj. Si dám toto. Aj káva mi bude trvať ešte všetko. Jeden psíček je mega pekný. Pero je pekný. Wow, ten kvet je pekný. Wow. To sú ešte také zlanienie. Dám to ešte. Wow, toto sviečka je pekná. Ukážem si na toto. To dám ešte toto. Ešte raz. Nevadí to, ale nechcem to. To je pekné svetiadlo. Toto som mala otvorené. Už som si to, potom som si aktualizovala, no, nazvala Avatar a znova stiahla. Ticho tam. A tak, mi to netrebalo. Počkaj, kde tu je to? Kubli, tak. Dobre, takže. Ja hľadám sushi. Viedal to, že kde je sushi? Neviem. Jehoda to mi netreba. Dám tam. A neviem, kde je sushi. Sushi, toto nie je sushi ani hoda. Čo je tu? Aha, už kriatok. Nemáme tu sushi. Ale neviem, toto sushi tu tak, kde bude. Ale ja som slepá a neviem kde. Teda neviem, sushi. Sushi. To je babka. Tak sushi, tam to si nebudeme mať. Škoda. Neviem, čo to nebolo. Tak sushi, deši. No je kašľam na sushi. Nevidím to sushi, idem hať stať. Musím si jasne to ešte nestať.
Nebo nevytvorím si, potom si dělím. Idem si, idem tu. A idem asi si z toho koreň, neviem, či ho mám zjesť teraz. Alebo potom. Blemiam. Čo je to? Jaj. Teraz som zvedavá, čo mi padne. Dúfam, že mi padne had. On sa ešte stále. Lebo mi treba had. No, som toto. Dám tu, zoberiem. To napríklad toho tu je. Ideme sa to svetlo. To zoberiem ju. Ona mi ťaží svetlo. Vieš čo, ukážem na to. Idem po mne domov. Aby ja v tomto tu domenoval. To je mega peka skvelý dom. Takže odporúčam vám tento dom. To je mega. Mám tu škrečka. Ešte jeden mi tu chýba, potom sa ešte pôjdem po ďalšieho. Tu mám opiváčku. Ešte nedokončený. Tu mám jedného zajka. Ešte mám hore jedného zajka. To zaprinesem tu. Tu mám kuchynku. Tu mám také. No toto musím dať preč. Toto všetko ten stôl presuniem. Tu nemám ešte nič. Idem hore. Tu mám také premačné. Tu mám jednu tak pekná spinka. Mám druhú premačku. Tu mám i hadíka pekného. Mám posteľ. Je také. Z tamtého domu viem, kresielku, také tu skriňu, tam ešte nič nemám. Tam budeme, tam je tak, tu, áno, to je škrečok. Tu bude ešte detská izba. Takže, dobre to bude. Tu je detská izba, ešte nie je hotová. Tu mám budú pre mojho psíka. Jedného, tam druhého psíka. Tu mám toho zajčika, tu mám posteľ. Kúpeľňu nemám. Divné, čo? Všetko mám okrem kúpeľňu. Netreba mi kúpeľňu na to. No. Skoď. Čo mám tu v tom? Tu mám toto zrkadlo. Tu mám zrkadlo. To zoberiem. Jasne. Tak. Zrkadlo dám tu. Čo to ešte také mám? Ja to posefuj, toto ja chcem. Toto ten gauč, musím si na seba. Ja už mám vlastne gauč, takže druhý aj netreba. Druhý gauč netreba. Nie, ten koberec nechcem. Dobre, idem na tretí patro. Vlastne to je, jasne, to je tá kúpeľňa a idem na prvé. Možno som to na tretiu už nič, ani tak nie. Čiže ne. Dobre. Tak psíkov zmerám. Nie je to tam, no. A je tu. Jeden tu. Vlastne ne. Ten tu bude najvlnejší. Tu on sa náhne a tam do toho sa nedá. Ne. A na posteľ si náhne on. On nevie si náhne na posteľ, to je Maďar. Alžerian. To pôjde spať tu.
na toto. Nie, tak. Idź spać. Dobra. Idem sobie tutaj postawić szkół. To trzeba będzie to na dobrze. Ja wiem, że karetkę z konieczną to nie robiła. A to naprawdę dobre. Bo jeszcze dneska natočím asi 2 části. A teda budú 10 částí, neviem stať ešte. Asi teda vlastne nechcem dať. Preto poď na tejto. Modrá, tento má tiež, ale on dáme toto. Vyzerá celá modrá, tak jej dám čierne nohavice. Vyzerala cool. Pekné. Mne sa tak a to mám 2 karty. Ja si všetko ukala, na ktoré bude platiť, tak som vedela. Ktorá z týchto kariet bude platná. Toto. A toto a toto. Ja? Zamieniam do toho doma. Ešte 2 minútky, minúta, tak. Idem do, alebo tu dám ešte. Aha, tu dám jedno. Nie, tu si zavolám. Ju. Tu dám. Tu dám tak. Toto svetlo. Zasnem. A ideš ešte dole. Som podala svetla, už končím s týmto videom. Tu dáme jedno svetielko. Toto je vlastne premačky. Ok, tak toto premačky dáme tu. Ja niečo tu ono má. Ten má svetlo. Toto tu bude tu v obývačke. Bude tak tu. Teda nebude svietiť, netreba. Tu dáme. Tu ide jedno, čo to je. Môj pes teraz tam prešiel vonku jak šalený. Nikto nemá svetla. No, posledné rýchlo musím stať. Je to tam. Ti dám si kamaráta, dobre. Dobre, tak v tomto videu už bude koniec. Uvidíme sa v ďalšom videu. To bude dneska zase vidieť. Dobre, tak nezabudnite dať like a odber na to video. Uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute.